Európska únia vo formáte tzv. Rozšírenej spolupráce rozhodla už v minulosti o úvere 90 miliárd pre Ukrajinu. Ide o vojenský úver, pretože podstatná časť týchto peňazí, 60 miliárd, sa má použiť na zbrojné účely a 30 miliárd sa má použiť na chod Ukrajiny ako takej. Pri schvaľovaní tohto úveru 3 krajiny sa odmietli na úvere zúčastniť a nebudú mať žiadne finančné náklady spojené s týmto úverom. A týmito krajinami bola Slovenská republika, Česká republika a Maďarsko. Teda len 24 krajín v rozšírenej spolupráci sa dohodlo, že poskytne úver smerom na Ukrajinu. Keďže nedošlo k žiadnemu posunu včera, pokiaľ ide o ropovod Družba, tak ako som avizoval na integračnom výbore Národnej rady, nepodporil som závery včerajšieho samitu k Ukrajine. To boli závery, ktoré sú veľmi podporné, veď poznáte, čítate všetko pre Ukrajinu. Ja som to odmietol podporiť, čiže včerajšie závery boli v podstate zobraté alebo boli podporené iba 25 členskými štátmi, bez Slovenska a bez Maďarska. Teraz, keď nám vypadávajú obrovské kapacity z hľadiska dodávok plynu, skvapalneného plynu a ropy, nemať k dispozícii tento ropovod znamená ešte zhoršenie situácie. Keby ropovod normálne fungoval a dodával by ropu do regiónu, v ktorom sa nachádza Slovensko, došlo by k výraznej cenovej stabilite a vôbec energetickej stabilite minimálne v strede Európy. Pripomínam znovu, že ide o ropu, ktorú môžeme odoberať, či už ropovodom alebo po mori, pretože platí výnimka do roku 2027. Priznám sa, dámy a páni, že ešte neviem, ako budem reagovať, ak sa naplnia slová, ktoré včera odzneli, že hneď po voľbách v Maďarsku má prísť na stôl legislatíva, ktorá má zrušiť túto výnimku z odberu ruskej ropy, čo by znamenalo, že nebude už ani platiť výnimka do konca roku 2027. Budem to považovať za výrazný zásah do našich národných záujmov a podľa toho sa budeme musieť aj zariadiť.